Hučanie motorov, svišťanie vrtúľ a pády lietadiel. Nebo nad bratislavskými Vajnormi dnes pripomínalo leteckú bitku z druhej svetovej vojny. Lietadlá síce nemali pilotov, no špičkoví európski modelári ich ovládali s poriadnou dávkou adrenalínu. To, čo dnes predvádzali majstri tzv. Air Combatu z viacerých krajín, miestami vyrážalo dých. Úlohou súťažiacich je vydržať vo vzduchu čo najdlhšie, nenechať si otrhnúť súperom červenú stúhu a hlavne nenechať sa zostreliť na zem. Tie havárie k tomu patria proste. Vo Vajnoroch sa zišla modelárska smotánka. Pravidlá sú veľmi prísne, piloti musia mať na hlavách prilby. Stačí totiž malá nepozornosť alebo zlyhanie stroja a lietadlo môže naraziť aj do svojho pána. Každý má rozhodcu, ktorý stráži nielen letový výkon súťažiaceho, ale zároveň aj či náhodou na neho sa nerúti voľaké lietadlo. Modelár Alojz z Rakúska považuje vzdušné boje za drogu. Ročne mu ale jeho súperi zostrelia približne 25 lietadiel. Zima je dlhá, tak budem mať čas vyrobiť nové lietadlá. Není to také drahé, lebo aj keď lietadlá sa zražajú, tak väčšinou tie veci ostanú všetkých v poriadku a tie lietadlá sa ľahko opravujú. Víťaz európskeho pohára si domov odnesie takúto trofej, viacerí však aj polámané krídla a dobrú náladu. Musia sa ale ponáhľať, o pár dní sa presunú do Moldavska, kde si opäť zmerajú svoje sily. Braňo Tomagát, televízia Markíza.